sa Richard Miller. A teraz je tá pravda, čo sa lekmi úročí. Zohľadne to nám dá, zohľadne do očí. Cigaretka na 2 ťahy, čo stavila komíny. Vykročil som len tak rád, priamým smerom na míny. Aj tak som pomotal text, ako si. To je video? A ja to nepoznám, pretože ja som sa nenechám. Cítim kožu zvláštne voní, v srdci praská ďalší kotol. Predsa nie sme ako rozhodení len tak okolo. Tu a teraz je tá pravda, čo sa vekmi úročí. Za pravdu raz to nám dá, nezohľadne do očí. Cigaretka na 2 ťahy, čo stavila komíny. Vykročil som len tak rád, priamým smerom na míny. Nepotrebujem domov, pivo vypijeme. Kožu zvláštne voní, srdci praská ďalší kotol. Predsa nie sme ako rozhodení len tak okolo. Áno. A ešte som tam aj zlý akord hodil. Teraz moja verzia. Cigaretka na 2 ťahy, krátka silná ako život, víme s tebou stojím nahý. Platonicky celkom živo, ešte raz na potom prsty, horké ako pomeral. Začínam si byť istý, že do teba som sa zameral. Cítim kožu zvláštne voní, srdci praská ďalší kotol. My predsa nie sme ako oni, rozhodení len tak okolo. To je super, toto je baláda. Na chate. Konec.